La Vargem o vas. Mai fi. Zdravím vás, priatelia, poprosím o zdieľanie, aby ste zdieľali tento live, to môže niekto zdieľa. No. A teraz sme sa vrátili akurát z agentúry, takže sú zaregistrovaní. Som veľmi rád, že som ich zaregistroval, ale dosť dlho sme tam boli. Takže chcem, že by ste vám predstavili. Ahoj, chcem vám predstaviť ľudí, ktorí prišli z Coventry, mladí chlapci, ktorí majú záujem a chodiť naďalej a študovať na univerzitu. Registrácia je tu na v Londýne, som ich zaregistroval ako londýnska Truvej a milánsky Norbit. To robí zadarmo a free a robím to od srdiečka a robím to hlavne pre našich Romov, ktorí žijeme v Anglicku. Čo chcem povedať, chlapci, ako aj vám ukážem, predstav sa. No, takže mňa pez väčšina vstáno. Norbe dáme byť činde skáde, ktorý je strinu pez anekoja škola, na kidolove nič. Ča mušin te džano anglicky, te vakero, te pisinov, sajn vašo jaba. No a registrimen sám, takže už ára, že sojela tu jedem. A pali kera zase, no. A zajtra má skúšky už, ne? Zajtra, taj sa džas pro testy, mušina ste predžal. Te predžal, ale námen, te náta, nič. Ale dúfam, že... Ale by ma iná ste prečo, bo dalo kore testy, tak. A anglicky prejde, lebo to anglický jazyk je veľmi dobrý. Takže ideme ďalej, takže ďalší kamarát z Coventry, ktorý prišiel priamo do Londýna, chce študovať na 4 roky na univerzitu, takže ďalej. Hi guys, please join, it's good, free education. You don't need, you only need basic English and you'll have good qualification. A obači zo Norbert, hamen gigem pomožinol, i aba kerel, aven. Hello, so if you want to go to the school as a student from 21 and under, you will need qualifications or GCSEs. And thank you for Norbit, he is the one that's registering you, so if you will contact him, you'll know everything. Thank you, thank you. A ďalší tu je kamarát. Žajte všetci. Je to zdarma, on ju tu robí to zdarma, z radosti, zo srdiečka, každému pomôže. Hej. Poďte sa poregistrovať, bude dobre, chlapci. Treba vedieť anglicky. Jednotné, anglicky je na prvom anglicky, mieste, no. Anglicky jednotné vedieť. Keď vie, tak to anglicky není problém. Iný prejde, bomba. Budeš mať z toho, dačo. Aj vyúťa, budeš mať aj dokument, aj papiera, aj zároveň aj, všetko, aj pán peniaze. Máš no. To platené cez Student Finance, hlavne vy, mladí ľudia, máte to platené cez Student Finance. Takže príďte. A hovorím, volajte mi buď na Messenger, nechal som tam aj svoje telefónne číslo, príďte sa zaregistrovať do Londýna. Títo mladí ľudia, ktorí tu sú za mnou, perfekt anglicky vedia. To už, jak som s nimi prišiel, akurát v agentúre, akurát ich vypočula aj pani jedna druhá, hovorí, že Norby, títo ľudia sú istí, prejdú na 1000%, lebo ich anglický jazyk je propa. Takže je veľmi nutné rozprávať anglicky. Ja som veľmi rád, že naše generácie, naše deti vedia čítať, písať a že vedia sa tu nachytiť v tejto zemi a ja im len pomôžem tým, že ich dám na univerzitu, hej. Dám im na univerzitu a zbytok je všetko na nich. Proste chodiť do školy, vzdelávať sa. Budú to dobrí podnikatelia, budú to dobrí manažéri, môžu byť dobrí policajti z nich, takisto aj advokáti, takisto táto slečna, ktorá má 19 rokov, chce ísť na doktora, chce byť doktorka, ale chce zároveň aj podnikať, hej. Takže už teraz robí krok pre... A má len 19 rokov. Má to Simonka, je mladé dievča, ktoré perfekt... Vareko, demaďanú motoris. Neviem, čo sa tam... Takže Simonka, povedz nám, koľko máš ty rokov? 19. Koľko máš rokov? A čo je tvojou budúcnosťou? Čo chceš ako... Businesswoman. Chceš byť businesswoman. A skáďal pochádza? Zo Slovenska skáďal si? Sabinová. Za Sabinová. Niečo viacej nám povedz, niečo pekné o sebe, že ako sa ti páči v Anglicku a aký je rozdiel na Slovensku a aký je rozdiel žiť tu na v Anglicku, aké sú možnosti tu na v Anglicku, aké máš možnosti, čo odporúčaš hlavne našim mladým Romom, ktorí žijú tu na dlhé roky? Study, you have any chance, you have study. You can take any class, online classes, you can go to school, uni, college, anything. You've got it here in Coventry. Or in England, in London, anywhere you want. You can do it. That's it from me. Yeah. Takže má 19 rokov a hovorí, že
že je to veľmi dobre prísť a vzdelávať sa a študovať. Ja hovorím, že vyzývam všetkých mladých ľudí, ktorí nehábte sa, príďte, ozvite sa, volajte, nechám tam aj vaše telefónne číslo. A že mám tam telefónne číslo a príďte sa zaregistrovať a je to dobre pre vás. Takže Londýnska Truvia, Milánsky Norbert a chlapci zo Skoventry. Ahojte, ahojte všetci. Čaute. Simon. Bye. A zdravím takisto môjho kamaráta a priateľa Tibora, ktorý robí teraz v Coventry romskú zábavu. Takže 7. kedy 7. chlapci? 7. 8. 8. 7. 8. je romská zábava, takže príďte sa zabaviť do Coventry 7. 8. Môj dobrý kamarát Tibor tam bude robiť romskú zábavu a možno, že príde aj moja maličko, že prídem tam osobne a ja. Uvidíme, jak budem časovo stíhať a či ma pustí vlastne manželka, lebo viete, po covidu teraz žena ma niekde nechce pustiť samého. No nič, zdravím, pozdravujem a I love you gypsy people, ave sa ste pachtali Romane, vidia z iném pepe, ste pečený rigavres. Milánsky Norbeda, Londýnska Truvej. Čaute.